Keby bol život ako Magio televízia, to pekné by sme zastavili, alebo prehrávali stále dookola. A to nevydarené by sme jednoducho preskočili. Predstavte si svet. V špičkovej kvalite obrazu a zvuku, kde sú všetky príbehy dostupné v archíve až 7 dní dozadu. To dôležité by bolo bezpečne nahraté a o všetkom by ste vedeli až 14 dní dopredu. Neuniklo by vám ani jedno víťazstvo. A robiť dve veci naraz by bola hračka. Kino by ste si užívali doma a zábava by bola dostupná kedykoľvek a kdekoľvek. Objednajte si najlepšiu televíziu Magio a zažite dokonalú kvalitu obrazu a zvuku a širokú ponuku programov aj v HD kvalite. Magio, televízia plná zážitkov.